Pár slov charakteristike súčasnej situácie na Slovensku a možné tendencie je v vývoji. Považujeme za potrebné a vhodné pripomenúť, že my komunisti zásadne odmietame spoločenský vývoj po roku 1989 v celom jeho koncepte. Je jedno, či je nositeľom, tohoto vývoja pravica, konzervatívci alebo sociálni demokrati. Výsledkom tohto vývoja je zločinná privatizácia, odstavenie štátu od reálneho hospodárenia, ponechanie takmer všetkej ekonomickej či hospodárskej činnosti na súkromný sektor. Výsledkom je oslabovanie suverenity štátu i jeho bezpečnosti a samostatnosti, narušenie istot občanov, postupné likvidovanie suverenity štátu, likvidovanie sociálnych výdobytkov z dôb socializmu a podobne, až po nutnosť značného ústupu platenému zdravotníctvu, školstvu, kultúre i športu. Výsledkom vývoja je privatizácia celého mediálneho priestoru, ktorý sa stal efektívnou psychologickou zbraňou novodobej oligarchie na ovládanie a ožobračovanie pracujúcich. Nebudem viac definovať polovedrový vývoj, všetci ho vieme definovať. Zdôrazniť však chceme a musíme, a to aj vo vzťahu k výmene našich vládnych politických garnitúr po februárových voľbách, z ktorých sú mnohí zdesení, že v našej krajine je kapitalizmus, ktorý mal doposiaľ agresívnu podobu, ktorú realizovali a teraz opäť budú realizovať s najväčšou pravdepodobnosťou pravicové neoliberálne politické strany, alebo môže mať a mal podobu umiernenú v podobe politiky sociálnych demokratov, ktorá sa parlamentnými voľbami skončila. Výsledkom parlamentných volieb, ktorý priniesol vystriedanie vlády sociálnych demokratov neoliberálnou pravicou, neznamená nič iné, len pokračovanie kapitalizmu v inej, tej krutejšej podobe. Toto si musíme, vážení priatelia, uvedomiť. My komunisti musíme odmietať kapitalizmus niekde akejkoľvek podobe a teda odmietať aj jeho reformizmus, ktorý nám prinášala sociálna demokracia. Svet, Európa i naša slovenská spoločnosť veríme, že postupne prekonáva zdravotnú hrozbu vírusu COVID-19, aj keď je tu vysoké riziko druhej vlny, ktoré prinášajú informácie médiá neustále. Vynárajú sa legitímne otázky, akou cestou sa môže spoločnosť ďalej uberať. Dôsledkom tejto pandémie a niekde jej pôvod a význam akýkoľvek však budú silné spoločenské otrasy nielen v oblasti zdravotnej, ale hlavne hospodárskej, ekonomickej a politickej. Výrazne sa bude prejavovať, a myslím si, že už sa prejavuje, systémová kríza kapitalizmu, ktorú nepochybne pocítime všetci. Pandémia koronavírusu prekryla, alebo ak chcete, urýchlila, alebo odhalila krízu kapitalistického systému v celej jeho podstate. Dnes je ľudovo povedané ešte stále dobre. Ľudia, naši spoluobčania, stále ani netušia, čo všetko ich čaká a neminie. Zrejme budeme toho svedkami na jeseň tohoto roku. Živelný a primitívny kapitalizmus sa práve vyčerpal. Aj to si málo kto uvedomuje. Už som zdôraznil, že do hry sa vracajú hodnoty sociálnej spravodlivosti a demokratizácie ekonomického systému. Treba si však uvedomiť, že to bude dlhší a zrejme aj komplikovanejší proces. Objavuje sa stále viac a viac rôznych odborných odhadov, ktoré tvrdia, že hospodárska kríza, ktorá je pred nami, ktorú začíname prežívať, do ktorej vstupujeme, bude vážnejšia nielen ako tá, ktorá tu bola v rokoch 2008 a 2009, ale aj ako tá z 30. rokov minulého storočia. Ak by sa takéto odhady stali realitou, pôjde o mimoriadne vážnu situáciu, ktorá si bude vyžadovať nekompromisné celospoločenské opatrenie. Ich výsledkom budú zrejme aj systémové zmeny vlastníctva výrobných prostriedkov smerujúce k posilneniu úlohy štátu, predovšetkým v hospodárskej oblasti. Pri pohľade, letnom pohľade do minulosti,
sa podobné ekonomické otrasy riešili vždy radikálne a zvyčajne až revolučne. Keď spomenieme len po druhej svetovej vojne, mnohé krajiny Európy pristúpili k procesu znárodnenia kľúčových hospodárskych odvetví a budovaniu sociálne spravodlivejších vzťahov. Ak ste postrehli už aj dnes v mnohých krajinách západnej Európy, otvorene mnohí politici hovoria o nevyhnutnosti znárodňovania mnohých hospodárskych odvetví. Aj kapitalizmus sa značne po druhej svetovej vojne reformoval, aby mohol konkurovať socializmu a zabezpečil sociálny zmier na dlhšie obdobie. Úlohy a funkcie štátu boli posilnené a toto je znova veľkou výzvou pre našu súčasnosť a aj budúcnosť. Čo to všetko znamená pre Slovensko? Nešťastím Slovenska je, že v uplynulých 30 rokoch došlo k totálnej likvidácii jeho vyváženej hospodárskej štruktúry, k rozpredaju strategických a rozkradnutiu štátnych podnikov, ktoré boli v rukách socialistického štátu. To všetko vieme. Táto sebestačne orientovaná ekonomika bola nahradená jednostrannou fixáciou hlavne na automobilový priemysel a jeho dodavateľský segment. Takže od tohto bude závisieť, čiže od tohto automobilového segmentu bude závisieť naša nezamestnanosť a aké silné budú dopady krízy na našu spoločnosť. Podmienka Slovenska sa očakáva podľa, dá sa povedať, renovovaných odhadov prudký nárast nezamestnanosti a podľa viacerých odhadov môže v krátkej dobe presiahnuť číslo 100 000. V krátkej dobe, to nie je samozrejme konečné číslo. Dotkne sa to samozrejme aj bankového sektoru, oblasti stavebníctva a v dôsledku poklesu kúpyschopnosti obyvateľstva aj odvetvia služieb. V plnej nahote sa prejaví fakt, že Slovensko je ekonomicky okupovanou krajinou a že naša vláda je len akýmsi správcom kolónie, ktorá už nemá vlastnú ekonomiku, nemá reálnu moc a tým pádom ani vplyv. To, čím sa chválili naši politickí lídri, že sme automobilovou veľmocou, sa nám môže a podľa všetkého aj stane osud. Globálna prepojenosť ekonomiky a naša absolútna závislosť na rozhodnutiach ekonomických elit v národných spoločnostiach, nadnárodných spoločnostiach nám bude určovať tempo budúceho vývoja. Inak povedané, miera ekonomických a sociálnych otrasov, ktoré nás čakajú, bude závisieť od rozhodnutí manažmentov v nadnárodnom priemyslovom a bankovom sektore. Situácia pri tejto epidémii či pandémii jasne ukázala, že súkromní vlastníci, podnikatelia, si nedokážu poradiť ani s dočasnými problémami vo vlastných podnikoch, ak sa do toho nevloží štát. V tejto situácii sa ešte len ukáže, ako nesmierne ten spomínaný štát je. No treba povedať aj to, že v područí súkromného kapitálu je neustále rozkrádaný či zneužívaný a prokapitalistické subjekty pri moci k nemu pristupujú ako k dojnej kráve. Liberáli ho prostredníctvom lúpežnej privatizácie na jednej strane takmer totálne odrezali od aktívnej ekonomickej činnosti a od stabilných príjmov zo štátnych monopolov a na strane druhej je to ten istý štát, ktorý má preberať na svoje plecia straty privátneho ekonomického sektoru. Stalo sa tak počas krízy v roku 2008-2009 a deje sa tak aj v súčasnosti. Jednoducho povedané, zisky sú privatizované a straty sú zoštátňované. Slovenská realita je taká, že veľká časť populácie je zadlžená. Tento systém priam nútil všetkých žiť na dlh, a väčšina tomuto lákaniu aj podľa. Zamyslíme sa teda, ako dlho môže kapitalistický štát platiť refundácie každému, kto si o ne požiada. Kto bude kupovať nové autá, keď bude problém získať a hlavne splácať úver v tak neistých časov, ako nás čaká. Kto bude mať na to ísť bývať do novostavie a kto pôjde sa ubytovať na hotel či do penziu. Bohužiaľ, len zlomok populácie bežný občan už zrejme si toto nebude môcť dovoliť. Dá sa tiež očakávať frontálny útok podnikateľského prostredia spoločne s pravicovou vládou, zameraný na okliešťovanie práv zamestnancov
a pritvrdenie legislatívy vo všetkých oblastiach spoločenského života. A koniec koncov toho sme už svedkami aj v súčasnosti, keď vidíme, aké balíčky opatrení pripravuje súčasná vládna koalícia. Drastické zhoršenie príjmov obyvateľstva, ktoré je už dnes až po uši zadlžené, bude viesť k nesplácaniu úverov, narastu exekúcií, rozvratu rodín a k ťažkým psychickým traumám. Drasticky sa tak zmení sociálna situácia väčšiny našich spoluobčanov. Stredná vrstva sa bude zužovať a bude rásť počet tých, ktorí na vlastnej koži okúsia to, čo mu sa hovorí chudoba. Vládna koalícia, súčasná vládna koalícia, sa zatiaľ tvári, že niečo rieši. Čaká na peniaze z Európskej únie, dramaticky nás zadlžuje a dúfa, že ďalšie dlhy nás všetkých zachráni. Lebo vraj našla prázdnu špajzu. Položme si však otázku, ktorá kolonizovaná krajina má, mala, alebo niekedy mohla mať tú plnú špajzu. Veď tento systém, a to my veľmi dobre vieme, mal iba zlé alebo horšie časy. Ani parlamentná, a treba povedať taktiež prokapitalistická opozícia, s ničím zásadným, to je systémovým, neprichádza. Jednoducho nemôže ísť mimo mantinelov kapitálu a tak ani ona nemá, okrem kozmetických úprav, nemá žiadne reálne a účinné riešenie. Všetci čakajú v nemom úžase, čo padne ako prvé, a jediné, čoho sú schopní, je len nevedomá kritika dôsledkov krízy kapitalizmu. Liberálny kapitalizmus, skrývajúci sa za demokraciu, v sebe nakumuloval to najhoršie z predchádzajúcich systémov. Legalizoval vzájomné okrádanie, umožnil bezbrehé zhrňanie majetku, ktorý nadradil životu a priam vyšperkoval veľkú korupciu, ktorej sme dennodenne svedkami. Či sa to niekomu páči alebo nie, východiskom z tejto situácie je znovu objavenie spolupráce a hodnot, ktoré boli charakteristické pre socializmus, tentokrát však v novej situácii. Nie náhodou aj v našich podmienkach došlo za posledných 30 rokov k systematickému útoku, dehonestácii až kriminalizácii všetkého, čo má niečo spoločné so socializmom minulého storočia. Je pochopiteľné, že strach zo všetkého pozitívneho, čo ľuďom priniesol, môže byť pre držiteľov renty obrovským problémom. Aj preto boli komunisti ako nositelia tohto odkazu takmer v celej Európe. Súdružky a súdruhy, to zdôrazňujem. Takmer v celej Európe zatlačení na úplný okraj politického spektra. No ich programové hodnoty budú žiadaným východiskom z dnešnej krízy systému všemocných peňazí. Súčasné a budúce generácie, ako som už sa zmienil, súčasné a budúce generácie tak majú ideálnu príležitosť na nový historických deformácií zbavený socializmus. Je pravda, že doba sa zmenila, ale podstata myšlienok socializmu sa opäť hlási o slovo a nastáva čas nového zápasu o ich naplňanie. Súdružky a súdruhovia, dovolte mi pár slov k aktuálnej politickej situácii na Slovensku. V poslednom období sme boli svedkami veľmi premyslenej a sofistikovanej taktiky, organizovanej predovšetkým zo zahraničia, k odstaveniu tých vládnych zoskupení, ktoré sa usilovali, ako som už hovoril, rôznymi kozmetickými úpravami zmierňovať kapitalistický systém, ktorí sa usilovali aj v zahraničných vzťahoch aspoň o ako takú vyváženú zahraničnú politiku Slovenskej republiky. Samozrejme, máme aj voči tej predchádzajúcej vládnej koalícii veľmi značné výhrady. Ale bol tu pripravený a dobre zrealizovaný scénar, ktorý započal vraždou novinára Kuciaka. Pred tými pár mesiacmi, ktoré uplynuli od tohto obdobia, aby ani Fico a ani zrejme nikto z nás si nepomyslel na to, že je možné takýmto spôsobom povaliť tieto politické prúdy. Treba si uvedomiť, že to bol dobre pripravovaný scénar, režírovaný do zahraničia, ktorému napomohli západom financované a vlastnené mediálne prostriedky a mimovládne organizácie. Celý tento proces gradoval výmenou predsedov vlád, aj keď politické subjekty, ktoré
vo vládnej koalície boli do vlády až do samého konca. Bol dobre pripravovaným scenárom na nástup súčasnej prezidentky Slovenskej republiky a zrejme nikto nepochybujeme, že pani prezidentka je v totálnom područí a poviem to tu veľmi otvorene americkej ambasády a proste euroatlantických štruktúr, ktoré tu skrytým spôsobom pôsobia. A celý tento scénar bol naplnený a vyvrcholil parlamentnými voľbami, kedy došlo k výmene vládnych garnitúr a k nástupu proeuroatlantickej a pravicovej vládnej koalície. Treba si však zároveň uvedomiť, že je to len zákonitý proces vývoja kapitalizmu a náhodné javy vyplývajúce z boja vplyvných skupín finančníkov, podnikateľov, oligarchov a médií v ich vlastníctve. Chcem sa viac povenovať akýmsi pohybom, výrazným pohybom na, ak môžeme to tak nazvať, na tom ľavom politickom spektre. Po parlamentných voľbách roku 2006 sa politickým hegemonom zastrešujúcim aj tie tzv. Lavicové hodnoty stal Smer sociálna demokracia vedený Robertom Ficom. Dnes tento politický subjekt prežíva fatálny kolaps a dochádza k preskupovaniu politických síl. Treba otvorene povedať, že Komunistická strana Slovenska naozaj niekoľkokrát, aby ste boli toho svedkami, upozorňovala na nebezpečenstvo toho, že Smer sociálna demokracia svojim správaním sa, svojimi postojmi a praktickou politikou môže spôsobiť devastáciu ľavicovej politiky do budúcnosti. Skutočnosť potvrdzuje, že sme mali v tomto hodnotení pravdu. Politiku Smeru sociálnej demokracie, strany dlhodobo participujúce na vládnutí, sme viackrát kriticky hodnotili. Uznali sme však, že od roku 1989 bola nimi realizovaná politika pre bežných ľudí najpriateľnejšia a mala značný sociálny rozmer. Bolo to však, a to ešte raz zdôrazňujem, v rámci kapitalistického systému, a to si musíme všetci uvedomiť. Smer sociálna demokracia v konečnom dôsledku nijako výraznejšie nezlepšil situáciu Slovenska a jeho perspektívy. Sociálna demokracia, ktorá bola pri moci namiesto skutočného riešenia problémov, zakrývala podriadenosť svojej politiky záujmom oligarchov tým, že tu a tam sa snažila prilepšiť niektorým skupinám a vrstvám obyvateľstva ich príjmy a ich životnú úroveň. Avšak bez zásadných a trvalých ekonomických riešení. Na druhej strane, a to treba takisto otvorene povedať, tolerovala korupciu, špekulácie a zneužívanie známosti či rodinkárstva u vybraných skupín oligarchov a iných podnikateľov. Nechávala bez povšimnutia rôzne podozrenia na podvody, neodôvodnené obohacovanie sa, zneužívanie funkcií štátnych úradníkov či im blízkym osob. Toto však hlboko a vážne prispelo k dehonestácii ľavicovej politiky a dnešný stav spoločnosti, podobne ako aj stav strany Smer sociálna demokracia, je toho výsledkom. Sudružky a sudruhovia, možno očakávať postupný pokles podporu Smeru SD a rovnako tak možno očakávať nárast podpory novovznikajúcej strany Petra Pellegriniho Hlas sociálna demokracia. Na tomto príklade je zreteľne čitateľný záujem a preskupovanie síl ekonomickými elitami. Osobne si myslím, že táto novovznikajúca strana bude mať na Slovensku vďaka silnej sociálnej retorike a neschopnosti strán súčasnej vládnej koalície značnú politickú perspektívu, aj napriek tomu, že ju nebude možno považovať ani za taký ľavicový, za aký sa pasoval Smer sociálna demokracia. Toto všetko bude mať nepriamy dopad aj na našu činnosť, pretože my sme tiež strana na ľavom politickom spektre, aj keď teda radikálna ľavica. Aj keď sme so Smerom nemali nič spoločné, mnohí protivníci ľavice i antikomunisti si dovolia pri každej vhodnej príležitosti pripomenúť hriechy a negatíva ľavicovej politiky a ľavicovej strany. Preto sa nám, súdružky a súdruhovia, nebude pôsobiť a pracovať ľahšie, ako tomu bolo dovolené. Naopak. A preto to bude od nás požadovať o to premyslenejší postup, o to vynachádzavejšie postoje, stanoviska i praktické politické kroky. S týmto všetkým úzko súvisí aj momentálne sa formujúca verejná mienka.
Ukazuje sa, že prezidentka má nad očakávania oveľa vyššiu dôveru, ako bolo percento občanov, ktorí ju volili. Podobne opatrenia príjmané vládou začínajú sa u občanov mnohých stretávať s porozumením, teda vo vzťahu k snahe odhalovať korupciu, podvody, finančné machinácie u ľudí, ktorí boli spojení s predchádzajúcou vládnou mocou. Je ťažko predvídať, ako dlho bude trvať zotrvačnosť tohto súhlasu s nenávidením poriadku v krajine a či pod týmto vplyvom sa podarí vláde a parlamentu v úvodzovkách schovať opatrenia, ktoré chcú a plánujú príjmať. Nám sa bude veľmi ťažko presadzovať v odhalovaní ich skutočných cieľov a zámerov a ukazovaní, že im ide o to isté len s inou skupinou oligarchov a prospech iných oligarchických či klanovo-korporatívnych skupín. Vzhľadom na uvedené treba zdôrazniť, že priestor pre komunistickú stranu Slovenska je v presadzovaní dôslednej, radikálnej a antisystémovej politiky. Treba si uvedomiť, že hlavným problémom nie je oligarchia a korupcia, ale samotný kapitalizmus a maximalizácia zisku v súkromných rukách. Vylepšenie systému nie je možné. V záujme rozširovania nášho vplyvu je potrebné spájanie sa v prvom rade na princípoch ľavicovosti. Je potrebné zjednocovanie na sociálno-ekonomickej báze. Myslím si, že by sme ako strana nemali poľaviť z nášho úsilia o efektívnu spoluprácu na ľavom a možno tak trošku aj vlasteneckom politickom spektre. Mali by sme to byť aj my komunisti, ktorí by mali vytvoriť tlak týmto smerom za tým cieľom, aby sme sa pokúsili o presadzovanie aspoň čiastkových našich vízií. Nemali by sme podľa môjho názoru v tomto prípade poľaviť a dovolím si povedať, že v tomto priestore, priestore politických strán, ktoré sa nachádzajú niekde od stredu doľava, v tých konzervatívno-vlasteneckých kruhoch, je komunistická strana Slovenska rešpektovaným politickým subjektom. Naozaj sme rešpektovaným politickým subjektom a už teraz môžem povedať, že viacero z týchto politických subjektov má ambíciu a má záujem o komunikáciu a istú spoluprácu s komunistickou stranou Slovenska. Ja osobne sa netajím tým, že jedným z takým čiastkových cieľov nás komunistov, pretože sami v momentálnej situácii toho veľa nezvládneme, takým malým cieľom, ktorý som už niekoľkokrát spomínal, by neustále mala byť snaha a ambícia o vytvorenie akéhosi ľavicovo-vlasteneckého frontu a spoločná participácia možno vytipovaných politických subjektov, kde je možný programový prieniec pri rôznych voľbách, ktoré nás čakajú. Chcem aj zdôrazniť, že aj bývalé Československo malo v tomto smere a má významnú tradíciu, keď si len spomenieme po roku 1945 vládu Národného frontu. Takisto komunisti prostredníctvom takéhoto zoskupenia dokázali postupne čiastkovo až nakoniec samotným víťazstvom vo februári presadzovať svoje ciele a svoje predsavzatie. Keď tu hovorím o niektorých politických subjektoch, budem celkom konkrétny. My sme komunistická strana Slovenska, ako som už hovoril, my sa nezmierime so žiadnym reformizmom a naše ciele sú jasné, zmena spoločenského systému. Ale pri dosahovaní aspoň čiastkových nejakých výsledkov a úspechov, ja osobne si myslím, a myslím si, že taký názor je aj v predsedníctve ústredného výboru, že je potrebná snaha o spoluprácu. Pre zaujímavosť chcem aj na tejto porade uviesť posledný prieskum agentúry Focus, ktorý bol urobený teda prednedávnom v júni 2020, kde už teda sa kalkulovalo aj zo stranou Petra Pellegriniho, tak len pre zaujímavosť, samozrejme lídrom v preferenciách je Matovičové Olano. Druhý, čo je zaujímavé, čas samozrejme len ukáže, či sa to potvrdí, alebo nie. Druhý je Hlas sociálna demokracia, teda strana Petra Pellegriniho, ktorá zaostáva len minimálne, skoro na úrovni 20%. Zaujímavosťou je, že Smer podľa týchto preferencií Ficov Smer si udržiava 9,5%. Čo je zaujímavé a možno tak trošku aj tak úsmevne potešiteľné, že v týchto preferenciách, ktoré boli zverejnené, nefigurujú napríklad ani socialisti, ani strana, ktorú založil Mičel v Banskej Bystrici, tiež ľavicovým hodnotám sa hlásiaca,
A čo je pozitívne, že poprvýkrát od parlamentných volieb, ktorých sme teda nekandidovali, sa v tomto prieskume objavila, poprvýkrát od februára sa objavila aj komunistická strana Slovenska, hoci bolo nameraných len 0,3%, ale ja osobne to vnímam ako pozitívny signál, pretože keď človek bližšie pozerá na ten prieskum, tak vidí, že ten prieskum bol robený tou metodou, že predložili pred tých respondentov zoznam politických strán, teda tých, ktoré kandidovali v parlamentných voľbách, a mali možnosť teda uviesť aj inú politickú stranu. A z tohoto uhla pohľadu je to také malinké potešenie, že sa objavujeme v tých preferenciách a bez toho, aby sme boli v tom zozname, tak nám namerali podporu 0,3%. Čiže poprvýkrát od parlamentných volieb sme sa opäť objavili v týchto preferenciách. Keď hovorím o možnej spolupráci alebo diskusii, tak ako sme zorganizovali dnešnú poradu s predsedami okresných výborov, máme ambíciu niekedy na jeseň, možno v septembri, možno v októbri, pokúsiť sa zorganizovať nezáväznú diskusiu aj s tými politickými subjektami, ktoré som menoval, prípadne s ďalšími významnejšími osobnosťami národohospodármi, ktoré sa tej politike vyjadrujú a máme k ním hodnotovo blízku. Takže tým chcem len avizovať, že predsedníctvo a ústredný výbor má na pláne takúto diskusiu uskutočniť. K tomu druhému okruhu, ktorý mne bol predsedníctvom uložený, aby som nejakým si spôsobom predniesol, je postavenie KSS v politickom systéme. Budem sa snažiť veľmi krátko, ale dúfam, že vydržíte a ste trpezliví. Opäť zdôrazním, že som presvedčený, a naozaj som úprimne presvedčený, o reálnosti tvrdenia, že komunistická strana Slovenska je svojím hodnotovým potenciálom jedinou politickou stranou na Slovensku, ktorá obhajuje práva miliónov občanov krajiny, jej väčšiny. Je jedinou stranou, ktorá koncepčne v zmysle svojej ideológie a historických skúseností presadzuje spravodlivosť a pokrok, a preto je to strana, ktorá má perspektívu. Dokonca si dovolím povedať, strana, ktorá má budúcnosť. Určite majú budúcnosť tie hodnoty, ktoré ako organizačne strana zastrešuje. Hoci zatiaľ sa táto väčšina na Slovensku, si toto väčšina na Slovensku ešte neuvedomuje. Hlavne pod vplyvom zúrivej, vytrvalej a chytro prepracovanej množstvom peňazí podporovanej antikomunistickej propagandy. Ale aj pod vplyvom nášho zatlačenia a nášho ústupu do pozadia politickej scény i spoločenského života. Komunistická strana Slovenska je od svojho vzniku roku 1992 súčasťou politického systému Slovenskej republiky. To znamená, že je riadne registrovaná na ministerstve vnútra Slovenskej republiky a že svoju činnosť vykonáva v zmysle príslušnej slovenskej legislatívy. To je momentálny stav. Po nástupe súčasnej vládnej koalície vlády Igora Matoviča je však možné, naozaj veľmi reálne a možné očakávať, že dôjde k oživeniu snah o postavenie komunistickej strany Slovenska mimo zákon. Otvorene hovorím, že je tu reálna hrozba zákazu činnosti našej strany. Možno trošku neskromne, a možno tomu nie všetci budete veriť, ale pravda je taká, že vo vedení komunistickej strany Slovenska, aj v tom vedení, ktoré tu bolo do uplynulého zjazdu, sme s takouto možnosťou rátali. Rátali sme s tým, že môže dôjsť k výmene vládnych garnitúr, a teda dojde k nástupu pravicových politických subjektov a môže dôjsť k takýmto tendenciám, takýmto atakom vo vzťahu našej strany. Už nie. Na celoštátnej programovej konferencii, ak si spomeniete, myslím, že ste väčšina tam boli, vo februári 2018, sme práve aj ako reakciu na túto hrozbu prijali program, ktorý je na jednej strane svojím obsahom komunistickým a na strane druhej nevytvára možnosti pre prípadné snahy diskreditovať a zrušiť komunistickú stranu Slovenska. Ak si spomeniete, keď sme schvaľovali program na celoštátnej konferencii, objavovali sa aj názory, že je to program málo radikálny, že je to program nekomunistický, že je to program, ktorý niekde balansuje na hrane sociálnej demokracie. Nebolo to tak. Práve preto, práve z týchto dôvodov, z hľadiska akejsi predvídavosti, sme koncipovali a chvála Bohu prijali program, kvôli ktorému nás nemôže nikto perzekovať. Rovnako tak sme na 9. zjazde v apríli v roku 2019 prijali nové stanovy,
ktoré takisto sme hlavne prispôsobili podmienkám, ktoré pred nás kládla nová legislatíva, ten zákon o politických stranách. I napriek týmto opatreniam treba mať na zreteli, že aj tu platí to sedliacké, kto chce psa byť, palicu si nájde. Ale v každom prípade v súčasnosti Komunistická strana Slovenska spĺňa absolútne všetky podmienky na to, aby fungovala v súčasnom systéme parlamentnej demokracie. To sú aj trošku pozitíva, ktoré sme, myslím si, že úspešne zrealizovali, završili na celoštátnej konferencii na 9. zjazde. Na druhej strane súdružky a súdrovia v kontexte s tým všetkým, čo hovorím, aká je tu perspektíva, aký je tu potenciál, napriek tomu, že sú tu veľmi zložité podmienky, treba povedať veľmi otvorene aj dnes, treba si to priznať, že ako strana máme značné problémy. Na jednej strane ja som vždy na takýchto fórach hovoril, že je vynikajúce, že je fantastické, že je dobré, že tá Komunistická strana Slovenska je tu aj po tých 30 rokoch. Že tá Komunistická strana Slovenska je tu aj po tom období, kedy sme nezvládli parlamentné pôsobenie. A viackrát som hovoril, že pozrime sa, kde sú dnes také strany, ako bolo HZDS, kde je dnes Združenie robotníkov Slovenska, kde je dnes SDKU. Všetky tie strany patria do minulosti. A tá Komunistická strana Slovenska tu je, ale tu je tá otázka. Sme dostatočne pripravení na to všetko, aby sme realizovali to, o čom tu hovoríme, aby sme sa pokúsili využiť tú príležitosť, ktorú ponúkajú tie objektívne podmienky vôbec vo svete, v Európe i na Slovensku. K náčetu činnosti strany v najbližšom období. Veľmi dôležité je pochopiť podstatu prebiehajúcich procesov a ich výsledkov v momentálnej situácii i u nás na Slovensku. Vidieť všetky mechanizmy a rozpory, tak ako som už načetol, globálneho kapitalizmu. Práve oni určujú súčasnú situáciu i u nás, i na celom svete. Naše hodnotenia a stanoviska umožňujú jasne odhaľovať príčiny rýchle rastúcej nerovnosti, sociálneho bezprávia a iných deformácií súčasného sveta. Tieto javy sú priamo spôsobené kapitalizmom a jeho pokračovaním. My sa musíme pokúsiť ukázať a na faktoch konkrétnych javoch a situáciách odhaľovať faloš našich liberálov, neoliberálov a iných predstaviteľov politických síl, už sami seba nazývajú ako sú. Situáciu, ktorá vznikla, je našou prioritou kontrapropaganda. To znamená poukazovanie na kriminálnu podstatu kapitalizmu a jeho sprievodné javy či vrodené vady, ktorými sú klamstvo, lži, korupcia, parazitizmus, finančné a kapitálové machinácie a špekulácie, zhovývavosť k nízkym pudom a okradanie nepatrnou menšinou absolútnej väčšiny občanov. Mimochodom o aktuálnosti kontrapropagandy a potreby protiútoku dnes intenzívne hovoria aj predstavitelia komunistických a robotníckych strán vo svete, ako napríklad líder ruských komunistov Gennadij Zjuganov či generálny tajomník komunistickej strany Grécka Dimitris Kutsumbas. Je to preto, že situácia, ktorá nastala, je v mnohých krajinách sveta veľmi podobná. Nevyhnutne sa musíme vrátiť k osvedčeným historickým skúsenostiam z ideologickej práce Komunistickej strany Československa, ale aj iných komunistických a robotníckych strán, tvorivo ich spracovať a bez meškania začať uplatňovať činnosti našej strany už v najbližšom období. Ak hovoríme my, nemám na mysli len ústredný výbor či predsedníctvo ústredného výboru, alebo nejaký úzky aktív pri týchto orgánoch, ale pokladáme to za úlohu všetkých stranických orgánov našej strany i všetkých komunistov, samozrejme na primeranej úrovni a s ohľadom na možnosti s primeranými prostriedkami. Spoločne musíme nájsť ľudí, to je to, čo som už hovoril, prostriedky i taký systém riadenia tejto činnosti, aby sa pôsobenie na ovplyvňovanie myslenia ľudí a verejnej mienky stalo najintenzívnejšou, nepretržitou a koordinovanou činnosťou na všetkých organizačných stupňach našej strany. Musíme pôsobiť koordinovanie. To je dôležité. Pretože v danej etape je toto podstatou našej činnosti a jeden z najdôležitejších činiteľov pre získanie občanov, hlavne pracujúcich, pri myšlienky socializmu a komunizmu. Teda iného systému, ako je ten súčasný. Čiže nezostáva nám nič iné, iba dlhodobá a trpezlivá práca,
ktorej výsledky sa ukážu a s tým treba rátať až neskôr. Základnými podmienkami či predpokladmi existencie a fungovania strany sú, dovolím si povedať, tri také okruhy. Ideológia aj na jej základoch koncipovaný program strany. Tu som hovoril, že ja osobne som presvedčený o tom, že v súčasnosti má komunistická strana Slovenska veľmi solidný program. Je však potrebné, aby sme na tomto programe ďalej pracovali a tak, ako sme aj po minulé roky hovorili, bude nevyhnutné, aby sme v krátkej dobe vytvorili odborný tím našich ľudí. Potom sú to ľudia. Tým druhým základným predpokladom našej existencie a efektívneho fungovania sú ľudia, ktorí realizujú ideologické a politické ciele, teda lídri strany, ako aj jej členovia. Aj v súvislosti s týmto chceme opäť na jeseň tohto roku, taká je ambícia predsedníctva ústredného výboru a hovorili sme na tom, že aj na ústrednom výbore, zorganizovať na jeseň tomto roku poradu s tými kandidátmi, ktorí sme nominovali do Národnej rady, aj keď sme ich nezaregistrovali, kde by sme chceli prizvať aj ďalších odborníkov z rôznych oblastí spoločenského života, ktorí majú tam blízko. Aj toto by mohlo byť miesto, aj toto by mohlo byť fórum, kde by sme sa snažili vygenerovať nových, mladších ľudí pre činnosť našej strany. No a tou treťou podmienkou, ktorú všetci takisto dobre poznáte, sú ekonomické zdroje, bez ktorých sa politika robiť nedá. Súdružky a súdruhovia, ja tu chcem zdôrazniť, a vy to mnohí, možno že aj všetci viete, v komunistickej strane Slovenska od hora až dole nie je nikto plateným funkcionárom. Nikto nevykonáva stranickú prácu za žiadny plat, za žiadnu odmenu. Sme naozaj všetci na jednej lodi, či je to radový člen strany, predseda základnej organizácie okresu kraja, alebo je to predseda strany. Dlhodobo sa ako strana snažíme hľadať riešenia, vy to veľmi dobre viete, hľadať riešenia, ako posunúť tie naše ekonomické problémy. Či to bolo zvyšovanie členských príspevkov, alebo to bolo zavádzanie, odsúhlasovanie nejakých mimoriadnych stranických dávok, podporných dávok a podobne. Nestretávalo sa to, teda nebolo to doposiaľ nikdy nejako efektívne. Treba to veľmi odporne povedať. Mňa osobne mrzí, keď sa riešia ekonomické otázky v základných organizáciách, ako sa stretávame s takými tendenciami a názormi, že ja nebudem podporovať tú stranu, keď rozkradli počas parlamentného pôsobenia neviem koľko miliónov korún. Ja nebudem podporovať stranu preto, aby sa hrdlička vyvážala na aute. Alebo neviem čo podobné. Preto chcem aj vás ako predsedov okresných výborov poprosiť, aby takýmto diskusiám bol daný nejaký rámec. Proste my si musíme uvedomiť, že my nemáme stabilných sponzorov, ktorí by financovali našu činnosť strany. Nezatajujem to, že sem tam sa podarilo nejaké prostriedky získať na billboardy, na nejakú reklamu alebo na niečo podobné od nejakých spriaznených podnikateľov. Ale treba si uvedomiť, že sme závislí jedine a len na vlastných členských príspevkoch. Ale tiež nechcem o tom viacej hovoriť, súdruh si sa bude informovať o niektorých veciach, o niektorých opatreniach, ktoré príjme. No a už sa blížim ku koncu. Niektorým úlohám pre okresné výbory a základné organizácie. Nevyhnutnou podmienkou a predpokladom úspešnej činnosti strany a jej vplyvu na pracujúci je aj práca v odborových organizáciách a ďalších spoločenských organizáciách. Tu treba mať na zreteli, že nemožno sa na okresnej úrovni spoliehať na to, že všetko zastrešia a urobia funkcionári predsedníctva alebo v ústrednom výbore. To je veľmi zložité, ale je možný prienik medzi záujmové združenia, medzi odbory, medzi ženské organizácie a tak ďalej, Je možný prienik na nižšej úrovni, teda na úrovni okresov, na úrovni základných organizácií. A preto aj tu chcem teda vyzvať okresné organizácie zvýšené aktivity. Nenechávať všetko na nejaké usmerňovanie ústredným výborom alebo na to, aby ústredný výbor niečo nariadil. Proste, aj keď sme strana ako celok, ale sme zložení z viacerých čiastočiek, teda z okresných organizácií, základných organizácií, ktoré musia aj v tomto smere byť iniciatívni a byť aktívni. Keď som sa snažil aspoň stručnosti analyzovať tú situáciu, ktorá nás čaká, ako bežných ľudí, bežných občanov, ktorá nás čaká, zrejme už na jeseň tohoto roku,
Chcem zdôrazniť, že treba, aby okresné organizácie upozorňovali na prepúšťanie v podnikoch, v okresoch, v krajoch, aby reagovali a prípadne, aby upozornili aj ústredný výbor vedenie komunistické strany Slovenska na takéto javy. Len takýmto spôsobom budeme môcť aj v ústrednom výbore vedieť, že napríklad v Snie idú prepúšťať toľko a toľko ľudí. Môžeme flexibilne reagovať tým, že vydáme letáky, že vydáme plagáty, vydáme noviny, ktoré môžu byť adresované priamo do tých miest, do tých regiónov, kde sú takéto silné sociálne otrasy. Ale prepusteným to nevadí a to je chyba. Je pravda, že to je to, čo hovorím, že ľudia si stále neuvedomujú, čo sa tu deje. Neuvedomujú si to. Ale povedzme si otvorene, čo môžeme urobiť my na základe našich možností a schopností viac, ako ísť medzi tých ľudí a pokúsiť sa im vysvetľovať tú podstatu krachu systému. Tu nejde o to, či tu je predseda vlády Pellegrini, alebo je Matovič, alebo Fico. Vždy to bude rovnaké, tie dopady by boli rovnaké tak či on. No a súdružky a súdruhovia, aspoň informačne, organizovali sme nejaké tradičné stretnutia každý rok. Žiaľ, kvôli tým mimoriadnym okolnostiam sa neuskutoční tento rok ani stretnutie na Moravsko-Slovenskom pomedzi. Videl som tu súdruha predsedu z Trnavy, ktorý sme konzultovali. Toto stretnutie malo byť v Holiči, bolo zrušené práve kvôli týmto opatreniam. Mám novú informáciu, neuskutoční sa ani stretnutie vo Varíne. Ten klub Českého pohraničia bude akciu. Pak mám novú informáciu teraz, že sa spred týždňa, že sa ma uskutoční len na Moravsko. Michal potom povie, dobre? Alebo Ferko. No a podľa všetkého sa neuskutoční ani stretnutie v Zamutove, to stretnutie komunistov, ktoré už myslím, že by to býval štvrtý ročník, naozaj z týchto objektívnych dôvodov. Taktiež chcem informovať o tom, že čaká nás na budúci rok 100 výročie vzniku komunistickej strany Československa. Chcem povedať, že už teraz súdruh Nišponský, súdruh konkrétne z Prievidze, súdruh Sojka, realizovali nejaké letáčiky, aspoň na sociálnych sieťach, niektoré boli aj vytlačené, kde pripomíname ten význam vôbec vzniku komunistickej strany Československa. Chcem ale zdôrazniť, že od januára sa pokúsime spustiť propagáciu, hlavne programu strany a vôbec samotného významu existencie komunistickej strany Slovenska. Určite bude vydaná mimoriadna tlač, mimoriadne noviny, budeme mať ambíciu vo väčšom náklade, aby sme teda sa pokúsili osloviť čo najväčšie spektrum ľudí, tlač nejakých letáčikov, plagátikov. Určite plánujeme také slávnostné stretnutie komunistov pri príležitosti z toho výročia KSČ niekedy v máji budúceho roku. A mám aj najnovšiu informáciu, že aj komunistická strana Čiek a Moravy bude organizovať takéto veci a má ambíciu a teda má záujem na to, aby sme na tom participovali.